Pribudla nám nová zastávka vodná väže. Nachádza sa tu Vydrica. Poďme sa na ňu pozrieť. Nádherné miesto pod hradom. Potôčik. Je tu aj krásne popísané o histórii Vydrice v 4 jazykoch. Poďte, ideme sa pozrieť do ľadovej jamy. Haló? Kde sa to tu ozýva? A ideme vyššie. Krásny pohľad z vrchu. Je tu aj miesto na relax. Zaujímavé domčeky. Krásne to tu robili. Pohľad z vrchu z druhej strany. Je to tu fakt pekné. Je to perfektné miesto na relax, máte si kde sadnúť, oddychnúť si a zatiaľ tu chodí strašne málo ľudí. Turisti asi o tom nevedia. Takže super tip. Odporúčam.